Ja môžem jebať toto, s nimi zajde. Papkaj, papkaj. Tu je Moro Čoro. Hamblivý Moro. Pič mať. A povedz, kde to sme? Sabinov do piče, ne? V Sabinove sme? V Sabinove sme. V Sabinove sme. Sabinove sme. Tam je Sabinovské mesto tam je. Tote papagáje. Sabinovské mesto a tu chodí tiesto. Cesto. Sabinové robí frajera. Koľko sme kilometrov od Košic? Dá z Tyšic? 3 kilometre? 3 kilometre od Košic. Dobre, 3 určite. Také možno 3, také nie 60, ani nie je vôbec. On čo teraz robí ten Sabinovský zmrzlinár? Papagáje. Dok. Peťo, urob dok. Zatancuj, Peťo. Zatancuj nám. A ideš, a poď. A ideš, a dok. Urob nohy, urob. A ideš. Nie. Tam sú papagáje. Dok. Sabinovská dedina. Dá 70 km od Košicoch. Poľovo. Sabinovský Žilinčan. Polo. Čo? Výtvarný odbor v Sabinove. Výtvarný odbor v Sabinove. Kus. Či lus. Dobre, dosť.